Trom súťažiacim položíme 8 zaujímavých otázok počas 8 dramatických kôl. Rodina víťaza dostane šancu hrať o veľkolepé výhry v izbe plnej peňazí. Majú neľahkú úlohu nájsť čo najväčšiu sumu. Sú na to však sami. Hráč v štúdiu síce vie, kde sa výhra nachádza, ale navzájom sa so svojou rodinou nepočuje a ani nevidí. Absolútny víťaz všetkých kôl so svojou rodinou zabojuje vo veľkom finále o všetko. Možno aj o najväčšiu výhru 250 000 eur. Od nás však nikto neodíde na prázdno. Vítajte v najväčšej quiz show plnej výhier. Vítajte v Lucky Room, v izbe plnej peňazí. Dámy a páni, Marcel Forgáč.